Nádherné slnečné počasie vytvorilo skvelú kulisu finálovým pretekom svetového a európskeho pohára jednotlivcov v skialpinizme, ktoré sa uskutočnili v 1. aprílovú sobotu v Nízkych Tatrách. Vyše 130 skialpinistov z 12 krajín bojovalo aj o svoje pozície v stredoeurópskom pohári a súperilo sa aj o domáce tituly majstrov Slovenska vo všetkých kategóriách. Organizátori zo ŽP Šport Podbrezova a Slovenského horolezeckého spolku James na čele s dlhoročným slovenským reprezentantom, v súčasnosti aj reprezentačným trénerom Miroslavom Lentnerom, ktorý bol zároveň autorom tratí, pripravili skialpinistom výborné podmienky pre zaujímavé športové zápolenia v prekrásnom prírodnom prostredí. Máme tu tvrdo, snehu je dosť, takže museli sme robiť nejaké technické opatrenia kvôli bezpečnosti, ale myslím, že všetko vyjde tak, ako sme si plánovali. Po štarte pri Koliesku v Jasnej čakala na pretekárov 25-kilometrová trať s prevýšením 1750 metrov so 4 výšľapmi a rovnakým počtom zjazdov v oblasti Derešov a Chopku. Po zdolaní úvodných metrov od štartu do Derešského kotla na stúpacích pásoch pokračovali skialpinisti výstupom na mačkách stredným rebrom Derešov až na hrebeň. Potom pretraverzovali podchopok, odkiaľ sa kvôli bezpečnosti po fixných lanách zosúvali dole centrálnym žľabom do kotla Lukovej. Nasledoval travers do širokej doliny, výstup na Konskej, krátky zjazd do Lukového kotla a odtiaľ pokračovali výstupom východným žľabom na vrchol Chopku. Potom sa vydali traverzom do Derešov, odkiaľ ich čakal záverečný zjazd Derešským kotlom do cieľa ku Koliesku. Určite vždy doma prostredie je výhoda len kvôli tomu, že nemusíme cestovať, že človek je zvyknutý na všetko od stravy, od prostredia, pozná podmienky, môže si prejsť tráť viac razy, takže určitá výhoda to je. Možno v tých výstupoch sa dá získať, ale takisto strátiť lebo bude veľa technických úsekov tam, že bude treba prekladať mačky, pásy, takže tam sa dá sa stratiť, ale takisto aj získať. Podľa toho, kto je ako na tom, niekto v zjazde, niekto vo výšľapoch. Ako komu čo viac vyhovuje. Tak ako pred 2 rokmi počas majstrovstiev Európy vo Vysokých Tatrách, aj tento raz počasie skialpinistom prijalo a tak mohli svoj náročný horský šport predviesť v plnej jeho nádhere. Slovenskí reprezentanti patria už dlhé roky spolu so skialpinistami z alpských krajín k európskej a teda aj svetovej špičke, o čom svedčí množstvo medailí z vrcholných športových podujatí. Lenže v poslednom období zaznamenali v seniorských kategóriách ústup z pozícií, čo sa potvrdilo aj na tohtoročných majstrovstvách Európy v Andore, kde v súťaži dvojíc obsadili Miroslav Leitner s Petrom Svetojanským 8. miesto, medzi jednotlivcami skončil Svetojanský 11. a v kombinácii na 10. mieste. Nechcem sa vyhovárať, ale ja som momentálne nezamestnaný, takže z ničoho sa žiť nedá a ja by som veľmi rád pretekal, veľmi rád reprezentoval, ale bohužiaľ, budem musieť niečo začať robiť a potom už tá profesionalita sa stráca, hej, ten tréning ide bokom a ja nemôžem pretekať a 8 hodín denne robiť a popri tom ešte naplno profesionálne robiť šport. Skialpinizmus si získava z roka na rok čoraz viac priaznivcov u nás i vo svete. Presvedčili sme sa o tom aj v Nízkych Tatrách, kde popri pretekároch, ktorí bojovali o body do svetového pohára jednotlivcov, súťažili aj ďalší vyznavači tohto pekného športu, pričom sa tu predstavilo aj viacero talentov. Celú trať si prešla aj šéfka nášho skialpinizmu Katarína Belicová.
Trať bola náročná, veľmi pekná, dlhá, možno, že trošku vyčerpávajúca pre Bčko, ale myslím si, že všetci pretekári, ktorí ju absolvovali, budú hrdí na to, čo zvládli. Skialpinizmus, ktorý už zapustil svoje korene aj v takých exotických krajinách, ako je Mexiko, Čína, Irán či Mongolsko, má ambície stať sa raz olympijským športom. En estos momentos estamos trabajando con el Comité V Olímpico súčasnosti vedieme rokovania s Medzinárodným olympijským výborom v Lausanne a takisto paralelne aj s organizátormi zimných olympijských hier, ktoré budú v roku 2010 vo Vancouveri. Verím, že keď všetci spojíme svoje sily, tak sa nám podarí presadiť skialpinizmus ako olympijský šport. Po dvoch pretekoch svetového pohára jednotlivcov vo francúzskom Gavernie a americkom Salt Lake City sa pred finále v Nízkych Tatrách vytvorila na čele súťaže zaujímavá situácia, keď prví traja skialpinisti mali rovnaký počet bodov a tak bolo jasné, že o všetkom sa rozhodne v Jasnej. Hneď po štarte šiel do čela pretekov Francúz Florent Perrier, ktorý doma v Pyrenejach skončil tretí a v Spojených štátoch amerických zvíťazil. Tento 32-ročný výrobca svetoznámeho syra Beaufort z dedinky rovnakého názvu sa venuje skialpinizmu 10 rokov, z toho 2 roky naplno. Tu v Jasnej svoj náskok neustále zvyšoval, aby napokon suverene zvíťazil časom 1 hodina 50 minút a 35 sekúnd s takmer 3-minútovým náskokom pred Švajčiarom Hugom, tretí skončil Bruno z Talianska. Perrier sa tak stal aj celkovým víťazom svetového pohára jednotlivcov. Som veľmi rád, že som mohol prísť na Slovensku a zúčastniť sa týchto pretekov, ktoré boli veľmi dobre zorganizované a s traťou, ktorá je veľmi technická, vyslovene pre skialpinizmus. Na trati vidíte slovenského reprezentanta Petra Svetojanského. Spolu s Miroslavom Leitnerom, viacnásobný medailista z majstrovstiev sveta a majstrovstiev Európy v pretekoch dvojíc, potvrdil aj v Nízkych Tatrách, že je v súčasnosti našou skialpinistickou jednotkou. Za víťazom zaostalo necelých 8 minút a to znamenalo vo výbornej konkurencii slušné 7. miesto. Tak ja som išiel jedno tempo od štartu až do cieľa a viac menej držal som si kontakt na dohľad s niektorými pretekármi, ktorých som mal na pláne v závere sťahovať, čo sa mi aj podarilo, takže som spokojný. Nepríjemný pád mal na záverečných metroch trate Francúz Stéphane Bros, ktorý napokon prišiel do cieľa na 13. mieste. Po 2 priečky za ním skončil náš Milan Madaj, 20. miesto obsadil Miroslav Leitner. Presadili sa tí najlepší a tí, ktorí majú najlepšiu formu. A myslím, že aj Peter išiel veľmi dobre. Z mojej strany to už nebolo až také ideálne, vzhľadom na nejak v závere mi už trošku došli sily. V pretekoch žien po víťazstve vo Francúzsku dominovala aj u nás sympatická Švajčiarka Gabriela Manenatová. 21-ročná študentka zvíťazila časom 2 hodiny 25 minút a 5 sekúnd s vyše minútovým náskokom pred francúzskou Bourillionovou, tretia skončila ďalšia francúzska Latirazová. Naša Lenka Lackovičová obsadila 7. miesto. Le parcours est assez dur parce que la neige était dure, alors fallait... Dalo to dnes zabrať, pretože sneh bol ťažký a to spomaľovalo. Krajina je úžasná, takže všetko dobre dopadlo. A navyše som vyhrala, takže je to perfektné. Et en plus j'ai gagné, donc c'est magnifique, je suis contente. Slovensko sa bude uchádzať o usporiadanie majstrovstiev sveta v skialpinizme v roku 2008. Najlepší svetoví skialpinisti by mali zavítať do Vysokých Tatier.